náš týždeň v Káne bol presne pred 3 rokmi, v 21. A priniesol nám pozitívnu zmenu do nášho manželstva, pretože sme si našli viacej času na seba. Hlavne sa zlepšila komunikácia a nikdy nebudem banovať tento čas trávený na Letnej Káne v Nitre. Na čo sa podľa vás môžu najviac manželia tešiť? Manželia by sa mali najviac tešiť na to, že budú mať čas sami pre seba, že bude postarané o deti, čo bol aj náš prípad, a boli sme po dlhom čase konečne sami v tichu a prebrali sme veľa rôznych tém. Prečo prísť na týždeň Kána pre manželov? Ja veľmi odporúčam tento týždeň tráviť pre manželov z toho dôvodu, že si tam nájdú čas na seba a úžasný tým ľudí, ktorí sa im budú venovať, a také pozitívne naladenie do budúceho ich spoločného života, že sa zlepší ich komunikácia, spoločné nažívanie a že si tam možno v tom týždni otvoria tie témy, ktoré ešte možno dovtedy ani nepreberali spolu. Takže v tomto je to tam také najlepšie, výborné.